Je to dáma. Áno. Bolo to počuť? Je málo slovenských chlapov v showbiznise, ktorí by si obuli ihličky. Herečka? Herečka. Nie, počkaj. Poď Michal ďalej, poď ďalej. Poď. Mladá herečka? Mladá herečka. Aj spieva? Nespieva. Nie je to jej démona. Nie, však je to... Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.